Ahojte, pre nejakým časom sme sa ocitli v takej tzv. Karanténe, v takých obmedzených podmienkach a ja som tento čas začal vnímať tak, že som sa začal sám seba pýtať, že či som spokojný so svojím životom, či som šťastný, či žijem život, aký chcem žiť. A tom prišlo, mám slovo taký výrok svätého Augustína, ktorý vraví, nespokojné moje srdce, kým nespočinie v tebe. A tento výrok ma veľmi oslovil, lebo mi ukázal, že keď chcem naozaj byť spokojný, potrebujem spočinúť v Pánu Bohu. A potom prišla tá otázka druhá, že ako spočinúť v Pánu Bohu? Ako spoznať Pána Boha? A tu mi pomohol druhý svetec, svätý Hieronym, ktorý hovorí, nepoznať sväté písmo znamená nepoznať Ježiša Krista. A to ma veľmi oslovilo a nakoplo k tomu, aby som začal spoznávať Ježiša Krista skrze sväté písmo. A naozaj k tomu chcem všetkých pozvať, aby sme spoznávali Pána Boha, aby sme žili s Pánom Bohom a spoznávali Pána Boha vo svätom písme. A tak žijeme s Božím slovom.